Úplne si pamätám tú scénku, som sa stretla s Marcelom a s Borisom na ulici v noci o 11. A on vraví Marcel, že počúvajte, že on to nebude. Ja si myslel, že to je sranda, hej. Pre nás návrhárov to bolo veľké sklamanie, keď sa zrušil v Bratislava Fashion Week. Niekoľko mesiacov už do toho nenormálne, akože úsilie, energia, peniaze a tak ďalej, že to je jasné, to všetci vieme. No a potom sa stali zázraky. Inšpirovala ma taká jedna osoba. Ten predošlý Fashion Weekend mal byť 5. októbra, teraz máme 26. Takže neviem, koľko to vychádza, ani nie mesiac. Na Slovensku sa stala zvláštna taká klíma, že tí ľudia sa scelili. A vlastne dokázali, že tá slovenská moda žije a že chcú, aby žila. Slovenské korene sú pre mňa dôležité ako pre tú moju tvorbu, ale ako pre samú seba, pre moje ja. Použila som vlastne moderné technológie, sublimačnú potlač, digitálnu potlač. Prostredníctvom tejto tlače som vytvárala dezeny, ktoré boli inšpirované práve tými ľudovými šivkami. Ale v kontraste som použila aj klasické tradičné techniky, ako sú háčkovanie, vyšívanie. Čiže je to vlastne spojenie dvoch strán, že moderného, ale aj tradičného. Teraz áno. Dnes sme, ak som bola asi prvou, ako takým prvým dôkazom, že naozaj, že sa to dá spraviť a že to môže fungovať a ľudia tu prišli, takže sa z toho teším, že naozaj moda na Slovensku žije. Konečne! Inšpirovala ma taká jedna ďalšia osoba. Ďalšia kolekcia bude zase ročným kresťaninom. Strihy sú jednoduché, kolekcia je veľmi farebná a je tam strašne veľa motýlikov. Ďalšia kolekcia bude zase úplne o niečom inom, ale štýlovo sa držím stále v tom, že robím odevy, ktoré sú nositeľné, strihovo jednoduché, že na nich nejaký malý krajčírsky detail a že tie detaily nevidno na prvý pohľad, ale si ich musí človek nájsť. Celá situácia vznikla v momente, kedy našim dizajnérom slovenským oznámili, že Bratislava Fashion Weekend nebude. Všetci dizajnéri boli z toho úplne v šoku, lebo na tom pracovali kontinuálne niekoľko mesiacov, už do toho nenormálne, akože úsilie, energia, peniaze a tak ďalej, že to je jasné, to všetci vieme. No a potom následne na to vznikla taká myšlienka, že prečo to nedáme dokopy my a úplne pod svojou hlavičkou ani spravíme svoju vlastnú akciu, máme všetko pripravené a dáme to produkčne dokopy a odpálime to vo veľkom štýle. Han venido los húngaros hermanas. Vosos de tardo andar, monos ladinos lleva la miserable caravana. Aby som to ešte uviedla úplne na pravú mieru. Nechceli sme odpaliť jednorázovú vec, len nech sa to nejako odprezentuje, ale presne opačne, že postaviť kvalitný základ, na ktorom to môže ísť ďalej. Tak ideme nakopírovať. Dobre, tak ja sa vrátim. Nikdy sa po nás we'll be right back.
som sa inšpiroval takou silnou, emancipovanou ženou, ale nie takou, čo to predstiera a doma potom musí piť alebo polikať nejaké pirulky. Musí to byť žena, ktorá sa nebojí plakať. Nebojí sa za svoj smiech, ale na verejnosť. Nebojí sa za svoje úprimné slova. Myslel som si príbeh, kedy tá žena má otca samuraja a matka je slovenská riečná žena. Čiže je to taký eklektický mix kultúrny, kde využívam silu a pôvab. Takže som sa snažil urobiť kolekciu, ktorá je nositeľná a pritom trošku jemne avantgardná, ale len jemne. Na Fashion Sme v priestoroch starej tržnice, ktorá nám pri celom tomto vyšla nenormálnym spôsobom v ústretí. Ja som starú tržnici videla poprvé pred necelými 2 lety. Byla som úplne nadšená, pretože to je presne prostor svetových parametrů. Takhle si predstavujú ten event módní, ten má byť zasazený, kde je nejaký genius loci. Diváci majú prostor v backstage, máme prostor na režii, na všechno je prostor. A to je taky veľký dôvod toho plynutí, pretože jakmile je všechno takhle stisnený a lidi sa pořád třou mezi sebou, tak vlastne pořád vzniká stres. A tady vlastne môžeš okamžite zmieniť trasu. Jo, nejen samozrejme v kúzi, ale ve směřování nějaké. Nás no všetci poznajú tým, že robím dámské veci, večerné šaty, takže chcel som proste spraviť niečo úplne, úplne iné, ako som robil doteraz. Ja som naposledy robil pánske veci pred 10 rokmi, keď som vyhral Steel Cabo a vtedy to boli podobné strihy, podobné motívy, takisto to bol neopren. A ja mám jednoducho rád čisté linie, jednoduché tvary a tým, že aj fotím, tak tie fotky mi poslúžili ako potlač, ako dezen na tie látky a z tých som potom šiel tú pánsku kolekciu. A som rád, že konečne ja môžem mať v skrini kymličku, keďže ja som to teraz nič si pre seba neušiel. I must admit that I resented it. Asi by som povedal, že bola, no tak neviem, ako by som povedal niekomu, kto nevidí, že je čierno-biela, keďže nevie, aké je čierno-biela. Ale asi by som povedal, že na tých šatách sú vyobrazené ľudské tváre a možno teda neviem, či vie, ako vyzerá ľudská tvár. Neviem, fakt neviem. Asi by som povedal, že tá kolekcia je o priateľstve a o láske k priateľovi. Máš plán? A ja myslím, že ty máš vždycky plán. Aspoň ja som ten typ, ktorý pracuje do poslednej chvíle na tej kolekcii, tak tie emócie už prichádzali úplne od rána, lebo človek je aj vyčerpaný a je už toho asi trošku dosť. Ale na druhej strane to milujem, hej? Takže bez toho to by som nemohol ani žiť. Thank you.
kolekcia naväzuje na kolekciu predošlú. Tá bola úplne čistá a viac nositeľná ako táto, kde tuto som sa viacej akože tak vyhral a hlavne som do toho dal farby. Myslím si, že aj pre ľudí je to také iné, hej? Že lebo ma poznajú, že som čierno-bielý, že ja mám rád tú čierno-bielú, lebo sa mi veľmi s ňou dobre pracuje, dobre sa mi s ňou vyjadruje, sú to dva protipóly, dva svety, proste je to začiatok a koniec. Pracoval som hlavne s kožou, je to akože kolekciu používam prvýkrát a vychádzal som nielen so šperkou Betty Mayerníkovej, ale som ich vlastne, z nich som vychádzal, ale potom som si ich ešte dával do kaleidoskopu, takže... Niektoré tie modely mali takú sieť a to vychádzalo z tých šesťuholníkov. Potrebujem cítiť jednoducho to telo. A ten význam tou sieťou, tej kože, bol, že ako keby ju uzavrelo, alebo uzatváralo, alebo vzopínalo, alebo proste ako keby sa cítila stiesne. Váš potlesk môže pokračovať pre celý projekt Fashion Life a prvý deň, ktorý sa práve končí, ale ešte máme pred nami jednu malú kolekciu a to nazvanú Signal Gold, ktorá bola vytvorená za účelom práve podpory tohto podujatia, ktoré možno viete, možno nie, vzniklo len za niekoľko dní, za niekoľko týždňov. Myslím, že sme všetci veľmi radi, že sa to podarilo a môžeme byť tu na Blackstage v Starej Tržnici. Takže všetkým tým zodpovedným za to, že sme tu, veľká vďaka. Teraz sme akurát nedeľa, náš druhý deň Fashion Life a pripravujeme sa na teda nedeľné modné prehliadky. Za mnou bežia nácviky choreografie. Ja by som to tak odhadla, že okolo 500-600 ľudí tu bolo včera takmer na každej prehliadke. Úplne je cítiť z toho z té návštevnosti, že tie lidi zajímá móda a tvorba lokálnych dizajnerov. To je proste úžasný, úplne nádherná atmosféra je tady. Ja som bola veľmi smutná, keď sa zrušil Fashion Weekend v Bratislava. Lenže na druhej strane ma to potešilo, že títo moji, to sú všetko vlastne moji absolventi, ktorí sa vedeli zmobilizovať a vlastne dokázali, že tá slovenská moda žije. A preto sme tu, aby to žilo ďalej. Lebo každá tá kolekcia musí mať svoju tému, každá musí mať svoj príbeh. Je to dôležité aj pre tých dizajnérov, aby sa mali čoho uchopiť, aby vlastne mali z čoho čerpať inšpiráciu, aby celá prehliadka mala dušu. Myslím si, že by vlastne taký odkaz, je to dôležité, čo robia. Som na nich veľmi hrdá, že takýmto spôsobom toto tu je a v podstate ožili aj oni. Není to boj proti niečemu, ale za nieco. A ja v to verím. Preto to robíme. Ja som šťastný, že sa to vôbec toto podarilo, že Ola išla s nami do toho, že proste, že...
je aj vy, proste, že ste prišli, to je úžasné, že veľa ľudí to robí bez nároku na honorár, a robia to z vlastného presvedčenia, lebo to milujú jednoducho. A tak by to malo byť. These days I'm no longer DJ, cause I'm the freeway to a new thought process, complex contest that we all call life. And yes, we'll all be alright if we all stand tightly together, no matter the weather, and try to stop those that would sever our unity. And truthfully, soon you'll see that we all have the potential to be on the losing team, with confusing things, the coolest things from elusive dreams. Are you guys down? Ale keď ona tam nebude mať podprsenku, nebude, bude vyzerať. Skúsime to. To curse the worthless verses to bubble up for the surface and have no real purpose except to hurt this man. Learn from the plan that works to expand upon the mind table. Mind tampering, lines of rhyme bantering and scampering around on a sound that rises up from deep beneath the ground. It's just the last supper suffering, smothering out the sounds from the crowd as we throw it down. And before it's all over, I turn to both. Moda na Slovensku určite žije. A je to vidno, tento víkend to je úplne jasné snáď. Ani nevím, jestli je to o tom, jestli móda žije. Jo. Já myslím, že je to o tom, jestli ty lidi žijou a nějak fungují. A přesně se kulturně vyjadřují módou, anebo se vyjadřují divadlem, anebo se prostě vyjadřují. Tak to je hlavní a tady se vyjadřují. A my natáčíme? Myslím, že je živější než v Česku momentálně. Tahle kolekce, a to je jako každá kolekce, kterou děláš na show, tak je pouze pro show, že jo? To je inspirativní část. Tohle je víceméně vize, oděvní vize, a ona je ve finále úplně jedna, jak to kdo pochopí, jo? Protože jako já jsem řekl, co potřebuji, a vy se pokuste na to teďka reagovat. Je to vlastně výzva k komunikaci. Šaty nemají nosit tu ženu, ta žena nosí ty šaty, že jo. A o ní to má být a bylo to i vidět, i pro mě to bylo inspirativní a zároveň překvapivý vidět ty věci v jiném kontextu a na jiných holkách, který mají jako vlastně jinou vnitřní energii a jinak to nesou. Ty lidi v to taky věří a je to hrozně jako nabíjející prostě tady přijít po třech týdnech na místo, kde předtím nebylo nic a najednou prostě tady stojí show a ty lidi to dělají s nadšením a ještě si navzájem pomáhají, podporou se, jako chtějí, aby to fungovalo nám všem, jo, to je hrozně dobrý.
člověku, který to nevidí, nemůžeš ty věci asi popsat, protože nějakým způsobem se pohybují, jsou nějak střihově řešený. A můžu to popsat technicky, každý kus, anebo můžu popsat vývoj kolekce, kdy to jde od černý přes šedí a tak dál. Ale spíš bych to popsal asi tou náladou, která je o svobodě. A není to ta definice, kterou nosíš na tom transparentu, ale svoboda dýchat. Vážení pasažieri, hovorí k vám kapitán. V mene našej posádky vás vítame na palube Mission Weekendu. Sme radi, že ste sa rozhodli spoznávať vesmír s nami. Tento rok bude cieľovou destináciou novoobjavená hviezdna sústava Galaktika 2014. Podľa mňa tento víkend bol dôkazom toho, že vieme ožiť, keď treba. A podľa mňa je to dobré, že sa to zrušilo celé a že vzniklo toto. Lebo konečne je to niečo, čo je od nás a pre nás. A môžeme to nejako do toho zasahovať a riešiť to podľa seba. Seba, že som si to robila aj tak ako svoj pomocne vždy a prvý raz som sa rozhodla, že idem do takéto akcie, ako bol Fashion Weekend. Ukazilo sa to celé 10 dní pred akciou, nás poslali do zadku. Čiže pre mňa to bolo veľmi prirodzené, že vzniklo toto a som rada, že to vzniklo a že sme si dali dokopy a že vlastne tu bola aj Olo a celý ten tím, ktorý bol okolo nej a že to takto akože to úžasne zvládli. Naozaj, super. Já chci poděkovat zejména designérům za to, že se postavili sami za sebe a za svoji práci, protože to je ta nejzásadnější a nejsilnější zpráva pro všechny, že oni ví, co dělají, milují to, co dělají a dělají to pro lidi, ne proto, aby to bylo jenom na přebíce, dělají to pro lidi. I'm always like this, I got you screaming and jumping and beating up.